Ja sa zaoberám tým, prečo ľudia veria nepodloženým presvedčeniam a ako im pomôcť naučiť sa lepšie rozlišovať medzi zdrojmi, ktorým sa oplatí veriť a ktoré sú menej spoľahlivé. V tých našich posledných výskumoch sa ukazuje, že ono je to veľmi tak ideologicky motivované. Čiže ja keď som ochotná riskovať svoju reputáciu tým, že verejne sa zastávam nejakého nezmyslu, tak tým vlastne dávam najavo oveľa viac oddanosť tej skupine, nejakej tej myšlienke. Niektorí ľudia veria napríklad tomu, že vtáci neexistujú a ako dôkaz uvádzajú to, že keď ich vidíte sedieť na drotoch, tak tým sa nabíjajú. Táto teória v skutočnosti vznikla ako satíra, akurát sa to neúmyselne rozšírilo ďalej a teraz mnohí tí zástancovia tejto teórie tomu úprimne veria. Na jednej strane to vzdelanie do nejakej miery chráni ľudí, ale vlastne všetci sme do nejakej miery náchylní. Čiže ľudia sa často spoliehajú na intuíciu a rýchle úsudky, ale práve tieto skratky často vedú k tomu, že podliehame nepodloženým presvedčeniam. Ten pokrok ide tak rýchlo dopredu, že je vlastne potrebné učiť už deti rozoznávať pravdivé a nepravdivé informácie, s ktorými sa stretávajú cez rôzne sociálne siete. Ja by som si želala, aby sa na Slovensku zmenilo možno, ako si ľudia vážia poznanie a vedú aj kultúru ako takú.